Halo, halo, halo. 23. júl 2022. Tak som opäť na mojej veľkej prechádzke. Je strašne teplo, slnko vstúpilo do leva. Takže dnešné videjko bude o tom, čo nám prináša lev. A zmenia sa nám témy z rodinného raka. Prechádzame na leva, ktorý hovorí, ja chcem. Je to trošku o egu, je to tá línia lev-vodnár. Vodnár je skupinový, chce všetko pre svet, inovácie pre svet, chce zapôsobiť, ale vo veľkom štýle. Lev sa chce zalesknúť v rodinnom kruhu medzi priateľmi, známymi. Hovorí, ja tu som, to som ja, toto som ja. Takže, čo sa nám zjavuje? Zjavuje sa nám oheň. Je to hnev predovšetkým na emocionálnej rovine. Takže budeme sa potýkať s hnevom. Možno budeme iritovaní. A budeme sa potýkať aj s požiarmi. Takže toto všetko nám prinesie lev. No a samozrejme, slnko má v tomto období najväčšiu intenzitu, takže len taká dobrá rada odo mňa, treba si dávať viac doplnkov a jednoducho, kto nie je ešte poučený o mineráloch, že naozaj sa treba dopovať koloidnými minerálmi, brať tie 3-6-9 naozaj poctivo, vitamín D. No tak, kto to ešte nevie, tak nech pouvažuje nad tým, pretože pekne to vidíme aj na rastlinách. Ako náhle rastlinám začnem pridávať zinok, meď, tak oni sa začnú rozrastať, tie lístky sú krásne, zelené, pribúdajú nové, nepopierateľne to vidno na rastlinách, takže nezabúdajte na minerály a treba si dávať teraz toho trošku viac, sa dopovať. Mnohí budú možno namietať a povedia mi, že čajka, krásna čajka. Pozdravujem ťa. Mnohí budú namietať a povedia mi, že minerály majú v zelenine a ovoci. Sami dobre viete, že žijeme v toxickej dobe. A keby sme preskúmali tú pôdu, z ktorej pochádzajú tie minerály, tak je to naozaj biedne. A takisto, keby sme preskúmali, ako sa skladuje ovocie, zelenina, čo sa s tým všetko robí, než sa to dostane vlastne na to konkrétne miesto, do supermarketu, tak možno by ste boli prekvapení a zhrození, takže nezabúdajte sa posilňovať a hovorím vám to z vlastnej skúsenosti. Naozaj cítim rozdiel, aj keď chodíme hrávať do miest po Slovensku, v tomto teple je to veľmi náročné, tak naozaj vždycky dbáme na to, aby sme mali dobré, čerstvo urobené jedlo, ktoré si vopred pripravíme samozrejme, a aby sme mali so sebou aj pitie s koloidnými minerálmi a aby sme mali aj konkrétne doplnky, či už pred hraním alebo po hraní v pauzách. Takže tak. No a dnešné video bude o levovi, čo sa týka mytológie, čo sa týka astrológie rastlín. Takže toto všetko dnes uvidíte. Tak, poďme na to. Tak, dnes si dáme videjko o levovi. Slnko nám vošlo do leva. No a budeme sa venovať mytológii a budeme sa venovať aj astrológie rastlín. Yvonne Koch a Ursula Stumpf, veľmi dobrá knižka, kto sa venuje astrologii. Tak, poďme na to.
Čo teraz vidíme? Vidíme ostré slnko, ktoré pálí a ktoré má veľmi veľkú intenzitu. Taký je lev. Lev sa chce zalesknúť, chce zasvietiť. Má rád publikum. Je to trošku taký archetyp herca, ktorý príde a zrazu chce zasvietiť ako taký levý kráľ. No a všimli sme si, že sú veľmi aj horúce dni, ktoré sú až pálivé. Slnko má najväčšiu silu. Vchádzame už pomaly do levej brány, ktorá sa naplno prejaví 8.8.2022, ako každý rok 8.8. Takže na to, aby nás slnko nespálilo, nesmieme príliš dať priestor svojmu egu, samozrejme, pretože lev hovorí, ja chcem, ja som tu. Ľudia, ktorí majú slnko v levovi, v astrologickej mape a taktiež aj mesiac v levovi, čo som si všimla, tak veľmi ťažko robia v živote kompromisy niekedy. Musia si dávať pozor na to, aby vyslovene nezatienili tú druhú osobu. Či už to je kolega, kolegyňa, priateľ, priateľka, partner, partnerka, či už to je nejaký príbuzný alebo spolupracovník, spolupracovníčka. Takže to sa nám teraz bude zrkadliť, to bude teraz výzva ustúpiť zo svojho ja. Keď si zoberieme genové kľúče, tak od myslím, že 25. do 30. júla bude aktivovaný kľúč vlastne vodcovstva a tieňom bude arogancia. Takže to nám veľmi nadväzuje na leva, na levú bránu. A také východisko a takým plánom bude pokora. Takže to sa bude zrkadliť tiež v priestore od 25 do 30, od 25. júla do 30. júla. Teraz ešte sme v inom genovom kľúči, ktorý vlastne je o rozptýlení. To som vám dávala minule na moje webové stránky. Nájdete to na mojom webe. Je to o tom, že sa máme zamýšľať, kam smerujeme svoju energiu a kam smerujeme svoju pozornosť, aby sme sa príliš nerozptýlili a potom ostaneme frustrovaní, pretože si minieme čas na niečo, čo možno až tak, ako by som to povedala, nevyživilo našu dušu, našho ducha a našu dušu. Takže otázka v týchto dňoch je, čo vyživuje našho ducha, našu dušu. A otázka na 25. až 30. júla je, kde sa nám zjavuje arogancia, čo nás irituje na druhých. Je to vlastne otázka arogancie a pokory. Takže to je vlastne levia tematika, pretože lev sa musí naučiť pokore, musí sa naučiť ako keby využívať svoj talent na vyššie ciele. Je to tá linka lev-vodnár, pretože každý lev má v sebe vodnára a každý vodnár má v sebe leva. Vodnár je skôr niekto, kto chce zmeniť svet, chce sa prejaviť, ale chce, aby bol videný. To sú tie skupiny, dom skupín, dom vodnára, komunity. Lev to je ja, kreativita. Lev predstavuje v astrologii dieťa, obrovskú tvorivosť, ale je tam tieňom ego. Ak má niekto nadverné ego, tak môže sa síce zalesknúť na určitý čas, ale je možné, že svojím neomáleným správaním spáli niečo v iných ľuďoch, alebo ich zatieni natoľko, že tí ľudia s ním nebudú spolupracovať, že ľudia sa stiahnu, že ľudia už nebudú chcieť s takýmto človekom spolupracovať, nebudú chcieť byť s takýmto človekom v kontakte. Tak, mytológia lev. Mytologický príbeh leva je príbeh Kybele.
Je to vlastne bohyňa, ktorá hrdo sedí na tróne, má leviu podobu a pod sebou má dve mačky, ktoré ju strážia. Levia Kybele má milenca Atisa, ktorý ju však podvedie. A tento Atis bude hlboko pikať za to, čo urobil. Takže v niektorých príbehoch sa traduje, že Atis bol vykastrovaný a prišiel o svoj zdroj sily a zdroj energie. Je to levia tematika. Tvorivosť. V niektorých iných príbehoch sa hovorí, že tento Atis bol umiestnený do takej sklenenej rakvy a všetci sa na ňo chodili pozerať. Je to vlastne aj o tom, že ľudia, ktorí majú slnko v levovi, tak veľmi ťažko sa vysporiadávajú s takými krivdami svojich partnerov alebo partneriek. A každý lev sa musí naučiť vlastne zísť z toho piedestálu ja a naučiť sa niečo z vodnára, ktorý je tu pre druhých. Je síce inovačný, originálny, áno, tiež chce byť pochválený, chce byť vyzdvihnutý, ale úplne iným spôsobom ako lev. Pretože vodnárska energia je o komunitách, levia energia je o individualizme. Takže tento Atis vlastne veľmi trpko na to doplatil, pretože podviedol Kybele. Ona ho potom dala do tej sklenenej rakvy. A to je vlastne to, ako levy trúchlia, ako veľmi ťažko zvládajú svoje krivdy, veľmi ťažko znášajú nejaké zrady od svojich partnerov, partneriek, milencov, mileniek a tak ďalej. Takže to je príbeh Kybele. Bol v minulosti taký kult, kedy vlastne sa tancovalo s takými maskami, kedy každý musel mať masku nejakého slnečného božstva. A to nám vlastne ukazuje taký archetyp herca, ktorý je v levovi. A každý lev ho svojím spôsobom má a majú ho aj ľudia, ktorí majú mesiac vo svojej astrologickej mape v levovi. Mám to odpozorované. Je to o tom, že chcú vlastne zasvietiť. Ale podobne ako Apolón vlastne tiež stelesňuje z časti leva. Merkur v levovi stelesňuje vlastne Apolóna. A Apolón, keď si zoberieme mytologický príbeh, tak Apolón vlastne na vrchu oblohy pozoroval ľudí a bol rád, ako keby tiež taký oslavovaný. Nerad sa zaplietal do príbehov smrteľníkov. Takže to je vlastne, trošku sa nám to prepája s tou Kybele a s tými rituálmi, kedy každý si tam berie nejakú masku niečoho slnečného a niečo navonok skrýva. Apolón vlastne pozoroval ľudí zhora a hovoril, že toto nie je moje, toto sú problémy smrteľníkov. Takže toto veľmi často robia ľudia, ktorí majú v astrologickej mape Merkur v levovi. Odráža sa v nich archetyp Apolóna, ktorí navonok hrajú nejakú príjemnú hru, sú trošku hercami a sú aj hercami svojho života a navonok môžu pôsobiť ako veľmi slneční, šťastní ľudia. Ale pod tou maskou môže byť veľmi zranené levie dieťa, pretože lev súvisí s piatým domom, s dieťaťom a s tvorivosťou.
Takže sa nám to prepája vlastne tento kult kybele, kedy vlastne ľudia tancujú okolo ohňa s maskami, pije sa tam víno, je sa tam chlieb z bubna a pije sa tam víno z tých, ako sa volá ten hudobný nástroj, taký nie triangel, ale taký kovový nástroj, to je skrátka, to je vlastne príbeh kybele, ktorý sa prekrýva s Apolónom. Všetko je to vlastne o levovi, o slnku a o tom, aby sme sa nespálili nadmerným egom a nadmerným vodcovstvom. A aby sme trošku aj poodhalili svoju masku, za ktorou sa skrývajú obrovské zranenia často. Takže toto je vlastne archetyp leva. Samozrejme, lev má krásne schopnosti, je tam veľká tvorivosť, sú to ľudia, ktorí majú radi výslnie, radi veci organizujú, radi sú v popredí, radi sú na pódium a tak ďalej. Tak, čo nás učí lev? Tak, poďme sa pozrieť, čo nás učí lev. Ako si získať pozornosť, rešpekt a vernosť, hlavne pri skupinovom úsilí, to je výzva. Levy sa musia naučiť trošku pracovať v skupinke, pretože sú veľmi individuálni. Radi sú na výslni, ale radi sú, keď je to všetko podľa nich. Ako si vytvoriť jedinečné, pôsobivé a ušľachtilé vystupovanie a potom sa takto prezentovať? Ako ukázať druhým, že možno žiť naplno, zvlášť v milostných záležitostiach? Piatý dom súvisí aj s milostnými záležitostiami. Sú to také romance. Takže áno, je tam veľká túžba žiť. Je to to spaľujúce slnko, ktoré cítime teraz v tomto období. No a samozrejme, nesmie toho byť až príliš, pretože keď ideme do extrémov, tak už potom sa prehupneme. A čo je veľa, to je veľa. Ako byť čo najúprimnejší, najčestnejší a najspoľahlivejší vo svete politických skutočností? Ako používať humor, štedrosť, odpustenie? Ako tie správne a najpraktickejšie nástroje? Ako nájsť rovnováhu medzi oddanosťou tých, na ktorých záleží, a vlastnými ľudskými potrebami? Ako si vážiť každý okamih a tešiť sa z neho aj z takého, ktorý vyžaduje drínu? Tak to je všetko lev. Lev vlastne súvisí so slnkom, s ohňom, takže sa nám zjavujú požiare. Je to také aj o hneve, tematika hnevu sa tam odráža v levovi. Lev je pevná kvalita, odhodlanie, stabilita, veľká odvaha. Lev predstavuje pevný oheň, vie vytrvať, vydobiť si rešpekt tým, že sa stane stálou a sústredenou tvorčou silou. Lev rád stojí v čele, je stredom pozornosti a jedna z najdôležitejších lekcií je naučiť sa, že skutočná schopnosť viesť znamená robiť to, čo je najlepšie pre tých, ktorých vediete. Toto je veľká skúška pre levov, pretože oni to majú radi tak, ako to oni chcú, podľa nich. Ten, kto má mesiac v levovi, kto má slnko v levovi, tak budú to ľudia, ktorí sa budú potýkať s tým, že ako náhle začnú s niekým spolupracovať, alebo možno aj žiť s partnerom či s partnerkou, tak bude to vyžadovať trošku viac úsilia, aby trošku viac sklopili uši a trošku to vybalancovali, to ego. Takúto skúsenosť mám, čo sa týka ľudí, ktorí majú mesiac aj slnko v levovi. Niekedy stačí, že tam je mesiac v levovi, niekedy slnko v levovi. Je to samozrejme rôzne, pretože tie astrologické mapy sú rôzne,
ale ako náhle tam má niekto mesiac v levovi, tak je to veľmi mocná, silná, ohnivá energia a bude to výzva. Tá spolupráca bude výzva. Kľúčové slova: kreativita, uznanie, teatrálnosť, koničky, vodcovstvo, láska, potešenie, humor, pohostinnosť, otvorenosť, uznanie, hravosť, zábava. Leu má rád, keď je ocenený. Tak, čo by sme sa tu ešte dočítali? Silný a hrdý Leu. Zvláštny dar majú levovia ukazovať nám všetkým, ako sa robia veci s odvahou. Vedia sa dobre predvádzať, aj to je dar. Takže sú to väčšinou ľudia, ktorých vidíme na podiach, alebo tak nejak proste neuniknú verejnosti. Môžu mať talent na herectvo, výtvarné umenie, hudbu. Ich štedrosť od nich vyžaduje, aby vytvárali situácie a predmety, ktoré budú prinášať užitok a zábavu im samotným aj tým, ktorí si to podľa ich názoru zaslúžia, aby s nimi malo niečo spoločné. Tak, ponaučenie pre levy je to, že počkajte, že zase prekladám z češtiny, takže občas sa zasekávam. Áno, keď sa ich dramatické gestá nestretnú s dostatočným uznaním obecenstva, raní to ich hrdosť. Čiže to je veľká výzva. To je veľká výzva. Môžu potom zabudnúť na svoju zodpovednosť voči iným a možno sa pokúsia využiť svoju moc diktátorským spôsobom. Tak. Schopnosť poskytovať pomoc, ochranu tým, ktorých považujú za kto ich považuje za mimoriadnych jedincov. Tak, sebaúctu si získavajú tak, že dávajú druhým to, čo podľa nich potrebujú. Nemali by však zabúdať, že aj oni potrebujú pomoc a ochranu. Levy väčšinou bývajú príliš hrdí, než aby niekoho požiadali, aby im pomohol. Práve z tejto neschopnosti požiadať o pomoc pramení povesť leva osôb s veľkým egom. Ako osôb s veľkým egom. Takže áno, domnievajú sa, že predsa nikto nedokáže pomôcť niekomu tak skvelému, silnému a talentovanému, ako je Leu. Mnohí levovia skutočne veria, že každý, kto potrebuje pomoc, je slabý a neschopný viesť druhých. Pomoc však potrebujeme všetci. Rovnako ako štvornohí levovia a iní kráľovia, by si aj levovia v ľudskej podobe mali zvyknúť nechať tých, ktorým záleží na ich blahu, aby pre zmenu prinášali dary im. Nikto nevie žiť tak kráľovsky ako ľudia narodení v tomto znamení. Keď sa naučia príjmať pomoc a delegovať svoju autoritu, môžu ukázať svetu, ako mať skutočne skvelý život. A nezabudnime, levovia sa učia byť hrdými vodcami a prinútiť druhých, aby ich nasledovali, ale prinútiť nie je dobré slovo, aby sa z nich zase nestali diktátori. Takže áno, je to vlastne o nasledovaní a o vodcovstve, ale nesmie sa to dostať do toho diktátorstva. Tak, poďme ďalej. Ďalej máme afirmácie. Kreativita, to je levia téma. Vdychujem energiu k tvoreniu a obnove svojho tela a duše. Som naplnený schopnosťou osvojiť si užitočnej disciplíny, ktorá mi pomôže vyliečiť môj svet. Vydychujem svoj strach, že ma druhí budú súdiť.
veľká téma pre leva. Tak, s levom nám súvisí citrín, pokiaľ sa dobre pamätám. Citrín je vlastne o zlatej energii slnka a samozrejme aj jantár. Oranžová. Takže keď chceme si navodiť leviu energiu, tak by sme sa mali obliekať do oranžovej. Oranžová je farba kreativity. A oranžová vlastne má schopnosť aj spáliť, lebo je to červeno-oranžová, sa používa na ako keby spálenie niečoho toxického. Si predstavujeme červeno-oranžové svetlo, ako nám vstupuje do centier a to je vlastne tiež levia tematika. Takže oranžová, máme tam vlastne ten citrín. Počkajte. Toto je ináč super kniha Monte Farber, Astrologia. Tam je vlastne od dýchania po afirmácie, po meditáciu sa môžeme ešte pozrieť, aká je levia meditácia. Predpokladám, že to bude niečo o tvorivosti. Žiť kreatívne je výzva, snaha znovu polapiť zmysel pre dobrodružstvo, schopnosť žasnúť, hrávosť. To sú vlastne všetko detské vlastnosti. Aby ste skutočne zmenili svoj život, musíte výjsť z bodu, kde sa práve nachádzate, preskúmať svoju situáciu a dať si šancu tým, že uskutočníte všetky zmeny, ktoré sa vám ponúknu. Skúste túto drobnú hru a odmenou vám bude kreatívny prístup k životu. Pripravte si blok a pero, aby ste si mohli zaznamenať svoje dojmy. Pozrite sa na situáciu, v ktorej sa nachádzate, ako by ste ju videli poprvýkrát v živote. Nedomnievajte sa, že ju poznáte po všetkých stránkach, ale opýtajte sa na všetky na všetko zo statočnosti dieťaťa bez strachu. Vynieste na svetlo odpovede, ktoré sa vám možno nebudú páčiť. Položte si otázku, čo sa naozaj deje? Ako to ovplyvňuje vás a situáciu, ktorú chcete kreatívne zmeniť? Keby ste mali kúzelnú paličku, ktorá by vám splnila každé prianie, ako by to znelo? Čo vám bráni k tomu, aby veci vyzerali tak, ako chcete? Čo, pokiaľ vôbec niečo, možno činiť pre uskutočnenie zmeny, nevyhnutnej k odstranení prekážok, ktoré vám stojí v ceste? Predstavte si sami seba, ako robíte to, potrebné urobiť. Zaregistrujte, čo v duchu vidíte a zapíšte si to. Pokiaľ nemožno urobiť vôbec nič, prečo tomu tak je? Nemožno to učiniť nejakým iným spôsobom? Je vaša túžba po zmene skutočne vo vašom najlepšom záujme? Pokiaľ áno a pokiaľ ste pripravení vykonať, čo je nevyhnutné, riadte sa tvorčou radou priekopníckého odborníka na obrazotvornosť, ktorý hovorí: musíte oddeliť svoj úmysel od svojej pozornosti. Inými slovami, neprodlévejte v duchu u toho, ako prekonáte prekážky, ktoré vám v súčasnosti stoja v ceste. Nechajte svoje podvedomie, nech zapôsobí bez vášho zasahovania. Budete prekvapení, až sa objaví kreatívny záblesk inšpirácie a poskytne vám riešenie, ako máte postupovať. Tak, toto je veľmi zaujímavé. Inak, keď sa pozrieme na cvičenia, ktoré prináleží levom, tak je to vlastne mačka. A je to taký ten cvik, kedy sa vyhrbujeme a kedy vlastne pracujeme s hrudníkom, pretože ide o srdce, ide o dýchanie, ide o srdcovú čakru. Levom prináleží srdce. Takisto zadná časť chrbtice, slezina zápestia.
tak, táto pozícia pomáha od bolesti chrbtice a otvára srdečnú čakru. Poznáte to, ten cvik, ktorý robia mačky, taký vyhrbujeme sa a dávame sa naspäť, to je lev. To prináleží levom. Tak, teraz máme čaje. Earl Grey s pomarančovou kôrou a citronovou trávou dokáže umocniť sebaistotu, kreatívnu a charizmatickú osobnosť leva. Tak, to máme, čo sa týka čajov. No. Levy majú radi bohatý jedálniček, je toto užívanie si života a slnko. Tak, skúsme ešte nájsť tie kamienky. Tu je lev, citrín. Takže, citrín, pozitívny náhľad na život, odstraňuje bloky, obavy na všetkých rovinách a pomáha nám lepšie komunikovať. Tak, čiže toto všetko vlastne, akurát hľadám citrín, aby som vám ukázala. Ja si totiž to nosím so sebou citrín, pretože on, ako som už spomínala, pohľcuje všetko negatívne a netreba ho veľmi čistiť. A navyše je to kameň prosperity. Veľmi rada mám tento citrín dúhový, ktorý vlastne žije svojim životom. Keď sa do neho pozriete, tak on je taký. Dá sa do neho pozrieť. Sú všelijaké citríny, máme aj madagaskarský citrín doma. A ten je o niečo tmavší. Takže toto je citrín. Seba dôvera, seba úcta. Keď nie sme si istí sami sebou a máme malé sebavedomie, citrín. Stres, únava, keď sa nám život zdá bezútešný, tak citrín nám dá nový oheň. Manifestácia, citrín je dobrý kameň na manifestáciu. Podporuje zdravé ego, sebaúctu, pocit vlastnej hodnoty. Dodáva svojmu nositeľovi emocionálnu a duchovnú moc. Dokáže umocniť význam snov a otvoriť myseľ novým a pozitívnejším myšlienkovým formám. Predpokladá sa, že posilňuje močový endokrinný systém. Inak, ženušky, ktorí máte problémy s patálie s menštruačným cyklom a máte také bolesti silné, keď máte menštruácie, tak je dobré si dávať citrínovú vodu. Či už to bude tento obelisk, ktorý si dáte do vody a potom tú vodu vypijete, samozrejme bez toho kameňa, alebo to budú malé citrínové kamienky. Ja nosím tú moju fľašu, ktorú som vám ukázala, kde sú v skle citríny a tie vlastne vyžarujú ako keby slnko a oheň a tvorivosť do tej vody. Tak všetko vlastne takto vieme, všetko nám to posilňuje ako keby zdravie. Vieme si vlastne ten oheň aj privolať aj takto. Odstraňuje jedovaté nečistoty zo vzduchu a z aury. Podporuje odhodlanosť, spokojnosť, sebadôveru, zmenšuje sebadeštruktívne sklony. A to je asi všetko. Samozrejme, ešte tam patrí jantár, ako by sme mohli zabudnúť. Tak, toto máme takto, toto máme citrín. Môj spoločník, ktorý nás prevádza na cestách. Na cestách a necestách ideme na astrologiu rastlín. Tak, už nám aj slnko zašlo. Je to už perfektné, pretože slnko už zašlo a je to súprovo teraz. Tak, ideme na astrologiu. V rýchlosti zbehneme ešte astrologiu. Leu, slnko a slnečnica. Seba dôvera je prameňom dôvery k ostatným. Žijete tak, že si za tým stojíte celým svojim srdcom? To sú otázky, ktoré by sme si mali klásť v období leva. Takže, či žijeme tak, či to zodpovedá nášmu srdcu.
Čo by ste vo svojom živote radi uskutočnili? Ako by ste mohli ešte viac prežívať svoju tvorivosť, umelecké schopnosti? Ktoré podoby otca, vzory, učitelia zohrávajú vo vašom živote významnú úlohu? Leu tak trošku súvisí s mužskou energiou, prináleží to ohňu a je to taká energia aj otca. Takže otázka, ktoré podoby otca, alebo učiteľov, alebo nejakých vzorov, čo zohráva, aký vzor zohráva významnú úlohu vo vašom živote. Čo pre vás znamenajú deti, to je tvorivosť. Čo je vašim osobným prínosom pre ľudstvo? Takže niekedy tá plodnosť môže byť charakterizovaná aj tvorivosťou. Nemusia to byť nutne deti, ale môžu to byť piesne, môže to byť literatúra, môže to byť niečo, či už nejaké verše, alebo nejaké obrázky. To všetko je lev a to všetko je piaty dom. Ako využijeme energiu slnka? Tešte sa zo svojho života, hrajte sa, tancujte, spievajte, smejte sa. Lev je vlastne o hravosti. No, akurát, že teraz, keď je teplo, tak mnohí z nás sú tak unavení, ako napríklad ja z toho tepla, že nedokážem veľmi ani maľovať, ani sa tešiť z hravosti. Mňa to slnko veľmi páli. Možno je to preto, že ja mám dosť ohňa vo svojej astrologickej mape. Takže nepotrebujem palivé levie slnko. Takže tešte sa, hrajte sa, tancujte. Zdržiavajte sa veľa vonku na teplom slnku. No, tak tu mám mínusy. Niekomu to je dobré, niekomu to nie je dobré. Niekoho to páli príliš, na niekoho je príliš teplo. Nechajte voľný priebeh svojej tvorivosti. No, tak dnes som pozerala videa ako na páse a úplne som vypla všetko. A občas aj to je dobré, proste dovoliť si nerobiť nič. A potom vlastne príde ten impuls sám. Urobte si tiež niekedy voľno, vidíte, predbehla som to. Buďte veľkorysí, podielte sa o svojej radosti s druhými, otvorte svoje srdcia a buďte sami sebou. Tak, slnko je stredom nášho vesmíru, poskytuje nám svetlo, teplo, presne tú správnu teplotu, aby sme mohli žiť na planéte Zem. Umožňuje, aby rastliny rástli, darilo sa im spôsobom, ktorý predstavuje životnú základňu pre človeka. Zem potrebuje 365 dní na jeden obeh okolo tejto hviezdy. Slnko samotné má teplotu mnohých miliónov stupňov, v jadre 15 miliónov K, na povrchu asi 5800 K. Neviem, čo je K. Čo? Neviem, nejaká jednotka. V gréckej a rímskej mytológii bol boh slnka mužského rodu. Pre Grékov to bol pôvodne Helios, neskôr Apollón, áno, spomínali sme ho, kto každý deň riadil záprach ohnivých koní letiacich po nebeskej klembe ako slnečné svetlo. Apollón založil delfskú vešťaren s výrokom: Človeče, poznaj sám seba. Áno, to boli Delfy vlastne, no. To bol ten slnečný kult. V horoskope patrí k vlastnostiam slnka identita, tvorivé schopnosti, sebadôvera, vyžarovanie, veľkorysosť, radosť zo života, hravosť, humor, erotika, deti. Symbol otcovského mužského princípu symbolizuje životnú silu. Osoby narodené v znamení leva sú rady stredovodom pozornosti, sebadôvera, vodcovské typy, veľkorysí, ľudské teplo, nachádzajú cestičky k srdciam svojich blížnych, sú hrdí na svoje deti, správajú sa k ním láskyplne a s tvorivým prístupom. Tak, tuto máme Helia na obrázku. Ideme ďalej. Lev v prírode. Mesiac leva trvá od 23. júla do 23. augusta. Predstavuje obdobie vrcholného rozvoja kvetov. Slnko síce už prekročilo najvyšší bod, kam na oblohe počas roka vystúpi. Najdlhší deň je, ako je známe, 21. jún, tak to už bolo. Ale moc jeho lúčov je v období leva najsilnejšia. Vegetácia prekypuje šťavnatosťou a plody sú zrele pripravené na žatvu. Dovtedy zostáva ľuďom ešte dostatok času, aby si dopriali pôžitkov života a užívali radosti. Tuto máme súhvezdie leva, tak to vyzerá. Vidíte to? Ľudia v minulosti videli tieto hviezdy a pospájali to pomyselne do leva. Tak toto vyzerá. Tak, ideme ďalej. Lev a telo.
V tele človeka sa slnku levovi priraďuje srdce, krvný obeh, chrbtica, tímus a oči. Tlčúce srdce je stelesnením celého života. Toto slnko našej telesnej schránky rozosiela pomocou krvi energiu všetkým orgánom. Slnku sa podriadujú oči. Keby oko nebolo rovnakej podstaty ako slnko, ako by ho mohlo uzrieť? Takto vyjadril knieža všetkých básnikov Johann Wolfgang Goethe. Ak človek neprežíva vlastnosti slnka komplexne, môžu sa prejaviť príznaky srdcových chorôb, poruch krvného obehu, straty životnej síly, problémov s chrbticou alebo poruch zraku. Lev a psychika. Okrem telesných príznakov ovplyvňuje slnko človeka aj na duševnej úrovni. Ak máte príliš málo radosti zo života alebo sa vám nedostáva sebavedomia, využite silu slnka v rastlinách. Rastliny slnka posilnia vaše srdce a prebudia tvorivé schopnosti. Dodajú vám schopnosť konať, zvýšia sebadôveru a pomôžu vám prežívať a vyžarovať svetlo lásku. Lev a rastliny. Sila slnka umožňuje rastlinám rast priamo nahor. Poskytuje im silné stonky, kolienka a hrče, v ktorých sa prejavuje rytmus rastu. Pod vplyvom slnka rastlina rozkvitá. Slnečné rastliny sa vyznačujú majestátnym vzrastom. Oman praví, Angelika lekárska slnečnica ročná. Svojimi žiarivými kvetmi, žltou až oranžovou farbou, ako ľubovník bodkovaný nechtík lekársky, rôznych vôni, ako škoricovník cejlonsky, a sladkým nektárom rozdávajú sami seba životu. Životnú silu sústredia do jediného miesta, do semenníka. Často tvoria mastné oleje, olivovník európsky, slnečnica ročná, a vďaka intenzívnym slnečným lúčom aj živice, mirhovník pravý, kadidlovník pravý. Rastliny slnka často otáčajú svoje kvety či kvetenstvo za slnkom na jeho púti po oblohe a niekedy sa im hovorí tiež slnečné nevesty. To je vlastne nechtík lekársky. Tak, máme tu slnečnicu ročnú, Helianthus annus, astrovité, nechtík lekársky, slnečný svit, ktorý lieči, ľubovník bodkovaný, sila slnka, rozmarín lekársky. Tak, prejdeme to v skrátke. Slnečnica ročná, takže vnáša svojou žlťou do sveta teplo, slnečný svit. Ak sa jej pozriete do tváre, úžasnete nad mustrou, podľa ktorej rastú v jej strede semena. Podobné sústredené hyperbolické špirály vyvolávajú v človeku len obdiv. V jedinom kvete je do tohto geometrického obrazca usporiadaných až 1000 semien. Vo svojej pravlasti v Mexiku sú slnečnice symbolom plodnosti a múdrosti. Najdrahšie slnečnice na svete zmenili majiteľa za 36 miliónov eur a namaľoval ich Vincent van Gogh. Rastúce slnečnice dokážu čistiť radioaktívnu odpadovú vodu. Tak, to som ani ja nevedela. V okolí Černobylu boli vysadené tisícky slnečníc. Z jediného rybníka absorbovali svojimi bohatými koreňovými vlásočnicami za 10 dní 95% radioaktívneho stroncia a cézia. Potom boli tieto rastliny odborne zlikvidované s oveľa nižšími nákladmi, ako by bola nutné vynaložiť v prípade priamého odmorenia. Práve tak odstraňujú slnečnice z kontaminovaných pod olovo a ďalšie ťažké kovy. Takže veľmi významné to rastlinky slnečnice v tomto období toxicity, v ktorej žijeme. A prospešnosť pre zdravie. Slnečnicové semienka sa používajú na krásne vlasy, zdravá pleť, pevné nechty. Čaj zo žltých jazykovitých kvetných plátkov slnečnice má žiarivo žltú farbu a veľmi láhodnú chuť. Posilňuje obrany schopnosť tela pri letných infekciách a upokojuje podraždený močový mechúr. Do stresových situácií vnáša žiarivé slnečné svetlo. Obsiahnuté látky. 27% bielkovín so všetkými aminokyselinami, ktoré potrebujeme, 36% nenasýtených mastných kyselín, ktoré obalujú minerálne látky ako horčík, vápnik, železo, meď, fosfor, drasli, kobalt, mangán, selen, chránia vitamín A, vitamíny skupiny B, D, E, F a K.
Usušené alebo čerstvé kvetné plátky slnečnice zalejte takým množstvom pálenky, aby boli v nej úplne ponorené. Nádobu dobre uzavrite a nechajte ju pri každodennom pretrepaní stať 3 týždne na svetlom mieste. Potom obsah prefiltrujte. Tinktúru skladujte v tmavej fľaši. Pomáha pri letných nachladnutiach a horúčke. Tak, mali by sme využívať vlastne to, čo nám rastie aktuálne a vidíme tu, že slnečnica sa spája so slnkom, pretože slnečnice sa otáčajú so slnkom. Keď vidíme cesty slnečnice, tak sú na jednu stranu natočené. No a v tejto tinktúre vlastne práve pri takýchto letných všelijakých infekciách je dobrá tinktúra zo slnečnice. Takže afirmácie spojené so slnečnicou. Prejavujem sa srdečne a šírim okolo seba radosť. Som tým, tou, ktorou som. Sám sebe hovorím áno, to je vlastne levia tematika. Tak, to bola slnečnica, ideme na nechtik lekársky. Slnečný svit, ktorý lieči. Calendula officinalis astrovitae. Nechtik má radostnú myseľ, plný životnej sily si spokojne rastie na jednom mieste a kvitne po celý rok. Neustále nastavuje svoje kvetenstvo v ústrety žiarivému slnku. Voľakedy sa mu preto ľudovo hovorilo tiež nevesta slnka. Poľnohospodári podľa neho predpovedajú počasie. Ak sa blíži dážď, zostávajú jeho kvety zatvorené. Nechtik hojí rany, potlača zapaly, uvoľňuje krče a lymfu, zbavuje nečistôt. Afirmácie. Som zodpovedný sám za seba. Slnečné svetlo premením na úsmev, umožním radosti, aby sa nasťahovala do mojej duše. Nechtik lekársky som si dávala, myslím, že aj na implantáty zubné, keď mi robili, tak som s nechtikovou tinktúrou si kloktala ústa, aj som si to natierala takto na kosti. Jaseň štíhli, strom slnečného svetla. Takto vyzerá jaseň, keby ste... To je on. Sedieť pod jaseňom znamená kúpať sa v slnečnom svetle. Svetlozelené listy sa pohrávajú so slnečnými lúčmi, prehádzajú si ich medzi sebou a odovzdávajú ich zemi. Jaseň rastie rýchlo, jeho drevo je ľahké, ohybné, skvelé pruží, zároveň je však huževnaté a spĺňa veľmi vysoké nároky. Preto sa z neho v minulosti hojne vyrábali oštepy. Jaseňový oštep symbolizuje slnečný lúč, ktorý víťazí nad silami temnot. Ak ním niekto hodil s veľkým odhodlaním, prepožičal mu moc. A bolo žiaduce, aby bola táto moc využitá múdro. Jaseňovité listy a kora mladých letorastov podnecujú funkciu obličiek. Ľudia, ktorí majú nedostatok v obličkách, tak jaseňové listy a kôra z jaseňa. Pri reumatizme a dnes zbavujú telo nežiaducej kyslosti, elixír z mladých listov oživuje a posilňuje životnú silu. Ak si ho chcete pripraviť sami, vložte do veľkého pohára so skrutkovým uzáverom 3 hrste mladých jaseňových listov a prelejte ich dobrým bielým vínom 0,7 litra. Obsah pohára nechajte za každodenného pretrepania týždeň stáť. Potom ho prefiltrujte a v prípade potreby sa posilnite pohárikom inšpirujúceho jaseňového elixíru. Tak, máme tu aj recepty. Takže podobne ako slnečnicu, aj nechtík, aj jaseň môžeme dať ako tinktúru. Afirmácie. Nechám všetkých, aby sa podelili o moje svetlo. Pozorne a značením prežívam svoje skutočné ja. Prežívam dieťa v sebe. Tak, ideme na ľubovník pod Kolaním. Hypericum perforatum. Veľmi dobre poznáme z homeopatie. Hypericum perforatum sa používa na bolesti zubov, bolesti hlavy a všetky možné nervové záškuby, nervové problémy. Zápal trojklenného nervu, keď som mala. Keď by zle vyčistili zubné kanáliky tuto v Bratislave, tak som používala hypericum perforatum. Mala som ho v kabelke. A v kuse som si dávala hypericum perforátum a potom som dobre spala po ňom. Ľubovník vyháňa nielen zlých duchov, ale aj diabla. V minulosti získal niekoľko ľudových názvov, ktoré to pripomínajú. Napríklad v Nemecku ho volali Jageteufel, v
vision čerta, všeobecne sa malo za to, že diabel nerozumie po latinsky a preto sa mu hovorilo tiež fuga demonum. Mal teda zahnať démona na útek. Náš súčasný démon má meno stres. Ľubovník zlepšuje naše vyhliadky do budúcnosti, prenáša nás cez strasti plné vnútorné obrazy a zjasňuje ich nachytaným slnečným svetlom. Ľubovník zlepšuje náladu, prináša nám svetlo a odstraňuje depresie, vyčerpanie, citlivosť na zmeny počasia. Jeho červený olej lieči drobné poranenia, popáleniny, herpetické infekcie, opary. Na herpes ľubovník podkovaný hypericum perforatum vlastne sa používa aj na herpes, zabudla som povedať. Herpes je niečo, čo máme v tele, čo nikdy z tela nevyženieme, ale môžeme to zmierniť a môžeme to okresať a vtedy sa dáva hypericum perforatum v homeopatii. Stačí, keď si kúpite 30 alebo 15 a je to dobré na herpesy. Čo som chcela povedať? Áno, že ľubovník podkovaný je dobrý pre hypersenzitívnych ľudí, pre takú precitlivelosť. V Bachovej terapii myslím, že ľubovník podkovaný sa používa na takú nadmernú senzitivitu. Tvorivosť, afirmácie. Prežívam dynamiku plnou rýchlosti a neustálých nových obzorov. Nechávam svoje svetlo žiariť, vidím šťastie vo všetkom. Takto vyzerá ľubovník podkovaný. Tak, ideme na rozmarín. Povzbudenie, nadšenie. Rozmarinus officinalis, to je hluchavkovitý. Ak si privoniate k vetvičke rozmarinu, mimovoľne sa hlbšie nadýchnete a spoločne s touto vôňou vdýchnete čistú odpočinkovú energiu. Zmizne tlak v hlave, oživia sa myšlienky a budete sa cítiť svieži. Rastlina svojimi kožovitými listami zachytáva horúce letné slnečné lúče a ukladá ich do zásoby, takže ich môže rozdávať v podobe vône dokonca aj počas studeného zimného obdobia. Rozmarín zahrieva studené ruky a studené nohy. Rozmarinový eterický olej vám odporúčam na studené nohy a ruky. Veľmi dobre. Zriedite to s detským olejom a je to krása. Jemne zvyšuje krvný tlak na úroveň potrebnú pri bežnej činnosti, podporuje chuť do jedla a zažívanie, prehrieva boľavé kĺby. Afirmácie. Výzvy príjmam s dynamickým elánom a nadšením. Teším sa z hier života. S láskou prežívam daný okamih. Tak, ďalšie rastliny slnka. Oman pravý vnáša radosť do každodennej práce. Arnika horská lieči na všetkých úrovniach. Svetlík lekársky, odkrýva pohľad na celok, náprstník, vnáša do života lásku, štedrec ovisnutý, prináša svetu žiarivý jas, vavrín pravý, posilňuje zrakové schopnosti, olivovník európsky, naladí sa na vlastnú slnečnú melódiu. Vavrín, som spomínala, eterický olej, veľmi, veľmi dobrý, hlavne v tomto čase všelijakých infekcií, neduhov a vírusov. Vavrínový eterický olej určite si kúpte a majte ho doma, je to veľmi veľká sila, podobne ako oregano. Takže vavrín pravý posilňuje zrakové schopnosti, je to o levej energii, Laurus nobilis, energia slnka. Echinacea purpurová posilňuje rutavona, otvára sa pre život a citrusy samozrejme zachytávajú do zásoby slnečný svit. Vydymovanie rastlinami slnka, rozmarín lekársky, vavrín pravý, červené santalové drevo, slnečnica ročná, galgán lekársky, kvet agát, biely svetlík lekársky, kadidlo. Tak a posledné, slnko v kuchyni. Rastliny slnka uvádzajú leva do stredu všetkého diania a podporuje ho tvorivé schopnosti, životnú silu a detskú hrávosť. Ovocie, zelenina, korenie, všetka zelenina, plody, ktoré dozreli pod slnečnými lúčmi, citróny, pomaranče, plody, karambóly, tropické ovocie, dule, ananás, kukurica, artičoky. Vavrín pravý, bobkový líst, to je rozmarín lekársky, škorica. Menu, ktoré sa hodí k slnku, šafránové risotto s nechtíkovým pestom, platesa s rozmarínovým ratatouille a kukuričnými blinčíkmi, k tomu šalát z kučeravej čakanky, so slnečnicovými semenami a kvetnými plátkami. Dezert, citrónový sorbet s pomarančovým likérom a k tomu zo pár drobných sladkostí. Kvety, slnečnice a chuť.
nemá rád mastné jedlá, samozrejme pochopiteľne, a radosť zo života mu povzbudí červené víno, pretože červené víno je síce trošku ťažšie, ale je to o tej štedrosti a o tej sile. Tak, vážení a milí priatelia, 50 minút. Toto bola astrológia rastlín. Verím, že vám to niečo prinieslo. Ešte sa môžeme pozrieť, keď máme príliš veľa leva, tak môžeme ísť do vodnára, do rastlín vodnára, do polarity vodnára. Pozrieme sa na vodnára. Počkajte, vodnár bude asi na konci. Vodnár. Vodnár a Uran. Tam máme poniklec, smrekovec opadavý, limetka, samozrejme imelo biele, arnika horská. To je vlastne, áno, arnika chladí, takže dáva to logiku, pretože Lev je slnko a vodnár to je Urán. Tuto máme vlastne vodnárskú tematiku. Čiže arnika horská chladí, takže snežienka jarná, potom sa využíva, ale snežienka myslím, že je jedovatá, áno, tá obsahuje alkaloid galantamín, ale používa sa na Alzheimerovú chorobu vlastne ako liek, práve tento galantamín. Takže vodnárske rastliny, no, tak máme tu Durman obyčajný, dráč obyčajný, bažanka trváca, Veronika lekárska. No, asi hlavne tá arnika mi tu tak bliká, takže toto bola astrológia rastlín. Verím, že vám to niečo dalo. Lev je o ohni, je to o srdci, je to o radosti zo života, je to o tvorivosti. Tvorte, hrajte sa a buďte vlastne vo svojom elemente, nenúďte sa k nejakým činnostiam, užívajte si život, užívajte si leto, pretože prichádzajú samozrejme už pomaličky k nám informácie, že prídu zmeny, koronavírusová už chystá svoje kufríky, štvrtá dávka zázračných tekutín už spustená, počúvajte, tam už idú asi tieto temné sily na istotu, lebo kto si dá v tomto období štvrtú dávku, tak tam asi už budú veľmi nárazové reakcie. Takže zajtra sa porozprávame o zmenách, možno ktoré nás čakajú, a o dovolenkových príbehoch niektorých. Takže lúčim sa s vami a majte sa krásne. Bye bye. Srdiečka.